Mladý šikovný 22-ročný švédsky futbalista. Krát to pekne predložila na koniec Humenného. Švédsky futbalista, ktorý prišiel na trávnik. Ljungsong teraz bojoval a vybojoval nebezpečnú situáciu pre Humenné a je to úvodný gól. A následne strela už v 16, keď obskočil. Nádherná akcia Ostín, 0-2 pre Humenné. Možno 25 metrov bez problémov prešiel s loptou, následne si ho absolútne nepostrážila a neskončila pohyb Huga Ála. Dvojica Juraj Kamenický a taktiež pravý bek Matej Kuc. Nemu sa teraz otvoril priestor, ale lopta poskakovala. Ďalšia príležitosť a gól. Jednoduché zakončenie a poskakovalo následne ponuka kapitána pred bránou. Sunie na ľavú stranu, kde bude centrovať gól. Obov veľmi pekný center na hlavu. Huga, ktorý otvára, stavky na ostretnutia v 55. minúte. Tak sme sa konečne dočkali. Ak by sme si mali vybrať hráča, ktorý by si ten gól zaslúžil, tak v tomto smere, ktorí si nemali nikoho popiť, ale toto bol výborný center, ktorý tam naservíroval Jaroslav Hol. A sú to Vemena, už to koniec ako by prehnal, ale že výborne zapasovala Hartla. Doslova sa vyhral opäť a jeho strela, ktorá končí v sieti. Žouši a po druhýkrát za posledné 3 minúty prekonal Adama Hrdinu. Výborné zakončenie. Zápasu. Už je za nami a Vertisian otáča hru na Ála. Ten sa pekne preštrikoval, Ál ešte pokračuje, zasekol si ďalších hráčov, fantázia! Ál, 1-0 pre Humenné, tak to bol gól do hitparády. Neviem, či je krajší alebo dôležitejší, ale to, čo Švéd teraz robil s obranou, s najlepšou obranou tejto sezóny, tak to je naozaj tá práca Ála, ktorý dal 10. gól v sezóne, obišiel Župu, zasekol si Šimka, takisto aj Barana, zosmiešnil Petka a poslal Kučinského na opačnú stranu. Medzičasom Petržalka dala na 5-1 s Prešovom a jeho druhou barážou za sebou. Teraz šanca pre Ála a ten zakončuje na koniec. Ešte raz zakončenie znútra postupu, ale teraz sa koncentrujeme na Humenné, pretože poviatý je po tomu zemi, prihral Albi do druhého sledu, Hugo Albi mohol vystreliť a
Bleskové zakončenie ešte tam. Pastuch. Dáva pod seba, Mastel si loptu prebral. Pýtali ruku, hrá sa ďalej. To s Hardinom. Ruko málo. Jedným gólom. Dali sme vyšľúčenia príliš veľa nepresnosti na obidvoch stranách, ktoré nám potom neprináša. Ten 4-3-2-1 podľa mňa môže ísť, ale Farhan hral supera, práve s zelenom sú pripravení na Peter po svojom území, zatiaľ si ale hostia vymieniajú loptu iba na hranici 16 a vôbec nerobili dobre. Práve naopak stranu boli strieli teraz duálne podporovaný Kapurom aj Streňom navyše na hre. Vlastne to je už neprespektovného rozníka. Ja sa môžu ísť na ofenzívny výlet. Mario. Dobrá prihrávka na Ála, ten tam má dôležitý spoluhráčov, situácia troch proti troch. Ál. Začaťme kúsko hry na Holpa. Samotený Al. Vysúva Maťa sa ten užievo. Nemôže zaútočiť. Pekná individuálna práca od domácich. Ešte príde prihrávka, lopta vzadu sa žehnať. Ale výborná práca, ktorú spravila. Nádherná individuálna akcia. Od supera. Učenia stále smerujú vpred. Výborná práca, ktorú to chcel spraviť sám, no a pozor. Dopredu ide Erik Streňa, ten tam má.
sekúnd druhého polčasu na moštové územia a Chorváci to tam strážil. Streňo. Dobre, vidíš na to. Napriek tomu Humenov ďalej kombinovať s Krásnou. To je pre ňu prosím tradičná ofenzíva pozícia. Napriek tomu Krásnou veľmi dobre ďalej kombinuje a na ľave dokáže vymyslieť tým pod vedením Petra Jakuša. Hráč mi vrátiť, už je pod loptou aj Flores, takže z rýchleho breaku nebude nič. Opäť to musia domáci skúsiť do plných, ale takto by to mohlo ísť. Prepadol Matúš a vyzerá, že prvýkrát uvidíme. Sa k lopte nedostal. Ťahoval sa za ňou na prednej žrdi aj Kapur. 16 na odradzenú loptu, k nej sa nedostane. Preč ju posiela Hope. Harvila. Krásne obišiel Milunoviča. Streňo sa mu ponúka na pravej strane. Nakrátko na Ála, až teraz Streňo. Vydáva do stredu poľa. Ale veľa prichytnú. To je vzájomné meranie síl oboch tímov. Zlatý. Ale proti kolo. Takto zrkadlovo doma vonku a aj tam na tom opatrný. no, prihrávkou na Holpa, tento vyskúša podobne ako Al. Al teraz ešte zachránil loptu v hre. No proste Al je všade, kde ho treba. Vymyslel pekná prihrávka, narazil si s Harvilom. Harvil. Streňo. Pekný.
zabojovať o tú druhú možnú postupovú priečku, respektíve o baráž. No a rovnako je rozhodnuté už aj zo Brny na Brúske po základnej celej sezóne. Zachránili až v záverečných minútach. Sa to vo svojej minúte premenil postupovníkov Jozef Dolný. Domáci chcú hrať do otvorenejšej defenzívy. Na pozícii ľavého obrancu, uvidíme, ako mu to bude svedčiť. V sezóne bol naozaj milión defenzívy, ktorý trafujete. Holandsko práva 10. No, ako by chcel to